Tretie kolo Československej MOL-ligy hádza na rok odštartovalo dvoma stredajšími zápasmi. V televíznom šlágri v rámci Nike Palubovky hostila v súboji dvoch slovenských zástupcov Dunajská Streda Šalu a tento zápas musel potešiť aj toho najnáročnejšieho hádzanárskeho fajnšmekra. Od úvodu sa totiž hralo nesmierne vyrovnané stretnutie, v ktorom sa ani jeden z tímov nedostal do viac ako jednogólového vedenia. Ozdobou boli aj výkony brankárok na oboch stranách, pričom hostujúca Soňa Furgaláková sa vypla k výkonu z kategórie famóznych. V závere polčasu zlikvidovala sedmičku Šáriovej, následne vyrovnala Pastorková, Štípová rovnako nebola úspešná zo značky trestného hodu a na polčasových 13-12 pre Dunajskú Stredu upravila kanonierka Natália Németová, bývalá hráčka Šale a autorka 5 gólov, ktorá ukazuje, že je po nepríjemnom zranení kolena späť v starej skvelej forme. Po zmene strán dostali z Verenky Petra Pčolu krídla a po trojgólovej šnúre viedli 15-13. Mierne vedenie sa im aj darilo udržiavať. Domáce z Verenky Viktora Debreho sa dopúšťali v snahe čo najskôr vyrovnať chýb. V 40. minúte prišli o vylúčenú Eriku Rajnohovú a o 4 minúty neskôr po presnom zásahu pivotky Tulipánovej prehrávali 16-19. Šalianky svojou trpezlivou hrou v útoku pri snahe vytvoriť si ideálnu gólovú príležitosť vytrvali. Po ďalšej trojgólovej sérii vyhrávali 5 minút pred koncom 25-20 a zdalo sa, že plný bodový zisk majú v suchu. No Dunajsko-Strečanky sa vypli k neuveriteľnému výkonu. Dokázali znížiť štvorgólovou šnúrou 90 sekúnd pred koncom na 24-25, no najlepšia kanonierka hostiek, 6-gólová Štípová, pridala poistku. A domáca Eloová už len skorigovala na konečných 25-26. Najlepšou kanonierkou celého duelu bola autorka 7 presných zásahov Kata Juhoš. Šalianky tak dokázali vyhrať aj tretí zápas v novej sezóne a v tabulke im patrí tretia priečka o skóre za Mostom a Sláviou Praha. Hráčkam Dac pripravili prvú prehru v novom ročníku. V druhom stredajšom zápase zdolal Most Plzeň 30-21. Úradujúcemu majstrovi a víťazovi uplynulej sezóny MOL-ligy Juvente Michalovce sa na tretí pokus podarilo naplno bodovať. Z Verenky trénera Petra Kostku cestovali v rámci tretieho kola do Stupavy, kde v ďalšom slovenskom súboji spočiatku prehrávali po gole svojej bývalej hráčky Márie Holešovej 0-1. Po rozpačitom úvode sa však favorit v 7. minúte dostal do vedenia a hoci sa Bahorecovej podarilo vyrovnať, v ďalšom priebehu sa hosťujúce Michalovčanky skoncentrovali, po šnúre 6 gólov viedli v 17. minúte 12-6. Keď už sa zdalo, že všetko pôjde hladko, opak bol pravdou. Z Verenky Petra Olšavského odpovedali 5-gólovou sériou a stiahli na 11-12. Záver prvého dejstva ale opäť ovládla Juventa, ťahaná skvelou Popovcovou. Ľavá krídelnička nastrieľala do vedna 12 gólov. Sekundovala jej talentovaná Dvorščáková, autorka 7 presných zásahov. Polčas vyhrali Michalovce 21-15. Po prestávke hostky pokračovali v tlaku a hoci sa sympaticky hrajúcej Stupave darilo skórovať, náskok majstra bol priveľký a zmazať sa ho nepodarilo. Naopak, po dvoch strelách Popovcovej viedla Juventa 15 minút pred koncom už dvojciferným rozdielom. Stupave sa v záverečných minútach duelu predsa len podarilo aspoň skorigovať výsledok na konečných 28-37. Domáce strelecky potiahla 10-gólová Lucia Kováčová, 6 presných zásahov pridala Paula Bahorecová. Juventa sa tak mohla tešiť z prvého bodového zisku v novej sezóne a v najbližšom zápase v sobotu aj pred televíznymi kamerami ju čaká na domácej palubovke Dunajská Streda. Okrem Juventy v sobotu triumfovali aj ďalší favoriti, Kinžvárd zdolal Zlín 41-29 aj vďaka 9 gólom Patrnčiakovej. Prvé body si pripísal Olomouc po víťazstve nad Porubou 31-28 a na čelo tabulky poskočila Pražská Slavia, ktorá si doma poradila s Pískom presvedčivo 33-23. We'll be right back.